Čo je toto? Čo je toto? Opýtajte sa, čo je toto? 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 Ja neviem pracovať. Ja vám poviem, čo je to. Je to obohatá platňa, ktorú počúvame už niekoľko rokov. A viete, kto je na tej platni, že? Vieme, prečo sme tu? Vieme tu byť aj na budúci týždeň? Super. A ak nebudeme tu, budeme v iných mestách. Zajtra budeme v Nových Zámkoch, pozajtra budeme v Banskej Bystrici, pondelok budeme v Bratislave, útorok budeme v Košiciach a budeme všade a bude nás počuť. My sa nezdáme! My sa nezdáme! My sa nezdáme! A chcem sa spýtať, odkiaľ ste? Sú tu Levičania? Áno, tu sme. Sú tu levickí študenti? Ja tam jedného vidíme, zakývaj. Tak. Nie, zakričte, levickí študenti. Sú tu bratislavskí? Super. Myslím, že tie podmienky, ktoré predkladá ISU, iniciatíva za všetkých učiteľov a pedagogických pracovníkov, tak myslím, že sú splniteľné. Takže svojím spôsobom, takýmto spôsobom sa oni nejakým stávajú do úzadia a ja osobne podporujem štrajk a myslím, že je to veľmi dobrá iniciatíva takýmto spôsobom vyjadriť nespokojnosť medzi občanmi, medzi ľuďmi a takisto nás podporujú rodičia, takisto nás podporujú študenti, čo sme veľmi radi a dôležité je vydržať, tak ako sme to už niekoľkokrát počuli tu, takže naozaj treba vydržať a treba ukázať. Máme ústavné právo na to, aby sme to vyjadrili a vyjadrili svoju nespokojnosť. Určite treba v prvom rade myslieť na to, že mladý učiteľ nám uteká do zahraničia a takto sa štát v podstate prichádza o veľa mladých, skúsených, renovovaných odborníkov, ktorí v iných odborných odvetviach potom pracujú a sú naozaj odborníci a je to na škodu veci, že takto stráca naše vzdelanie a tak mladá generácia vlastne školstvo je dosť prefeminizované, ja učím na primárnom vzdelávaní, je nás chlapov strašne málo a preto robíme aj druhú zárobkovú činnosť, to znamená, že pracujeme niekde inde a není som sám. Myslím, že za toto sa mi budú mnohí ostatní ľudia mi dajú za pravdu, že je to takto. Asi tak. Prečo som sa zúčastnila tohto štrajku, tak to už je, myslím si, že jasné, píše sa o tom dosť dlho. Ja nebudem teraz o tom hovoriť, ja už som o tom hovorila. Ja by som sa chcela prihovoriť rodičom. Ja by som im chcela pripomenúť, ako nadávajú na začiatku školského roka, keď vyberáme príspevky do ZRPŠ, ako nadávajú, že keď ich dieťa je doma 2 týždne a nevedia použiť učebnicu, aby ho samostatne doma niečo naučili. Chcela by som im pripomenúť, ako nadávajú, keď im doporučujeme, aby kúpili deťom pracovné zošity, lebo podľa učebníc sa nedá postupovať absolútne. Z tých učebníc je urobený obyčajný biznis, tam nie sú cvičenia, tam sa nedá kvalitne z tých učebníc učiť. Nech si spomenú na toto, koľko financií dajú od začiatku školského roka do školy a vždy ma mrzí, keď doma odpovedajú deťom, čo zase tá učiteľka chce. Ja si to nevyberám pre seba, ja to robím pre ich deti, aby to vzdelávanie bolo kvalitnejšie. A vyzývam ich, aby nás podporili v tomto boji, pretože bojujeme za ich deti, bojujeme za nich. No, poďte. Máte aj na kopu? Dobre. Zdravím vás, kolegovia, som strašne šťastný, že ste sem všetci prišli a úplne prvé, to najdôležitejšie, čo chcem povedať je, že všetci nás tu tlačia nejakými číslami stále, štatistikami a neuvedomujú si, že my tu vychovávame tú ďalšiu generáciu, že bez nás to tu proste nejde a že nás potrebujú táto spoločnosť a
je naozaj dôležité, aby sme povstali a ukázali svoju česť, stavovskú a hrdosť a ukázali všetkým kolegom, že sa vieme postaviť. Prosím vás, aby ste mobilizovali kolegov na svojich školách, aby ste ich presviečali, pretože kedy, ak nie teraz. Teraz je tá šanca zmeniť veci. Možno o niečo prídeme, možno prídete o príjem, ale môže sa vám to za niekoľko mesiacov všetko vrátiť, ale to najdôležitejšie, možno zmeníme veci na ďalších 20 rokov, pretože už viac ako 20 rokov tu čakáme, stále nás ťahajú za nos, stále to isté počúvame, že potom, teraz, ešte chvíľku počkajte. A my sme sa už tak nacvičili v tom čakaní, že myslím si, že môžeme všetci jasne teraz zakričať, že vydržíme, pretože to je najväčšia naša zbraň. Čím dlhšie vydržíme, tým budeme bližšie k nášmu víťazstvu. Takže vydržíme! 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 Citovať od slova do slova, poviem to možno trochu inak. Za čo vlastne bojujeme? Za našu česť, za našu dôstojnosť, za našu osobnú integritu. Za to, aby sme sa mohli spriamene narovnať a mali ten pocit, že áno, niečo sme preto urobili. To je to najdôležitejšie. Nie tie jednotlivé body, ako sú rozpísané, nie tie eurá, nie tie percentá. Je to o nás, o tom, o našom stave, o našej profesii, o našej dôstojnosti. K tým platom bohužiaľ, celá tá diskusia sa zvrtáva len na tie naše platy. Oni aj médiá to majú radi, dobre sa to predáva v večerných správach. A pán minister veľmi rád má túto obľúbenú pesničku, túto obohranú platňu, prichádza s rôznymi číslami. Ja už tie jeho štatistiky ani nečítam, je to strata času. Ale čo zabúda hovoriť, je to, čo má vláda na stole od roku 2012. To sú vyjadrenia ich vlastných expertov z Inštitútu finančnej politiky, z Inštitútu vzdelávacej politiky, ktorí hovoria jednoznačne, spolu aj s ďalšími expertami z OECD. Ak sa zainvestuje do učiteľov, nielen do ich platov, ale aj do ich didaktického zázemia, tak môžeme očakávať, že sa zlepšia výsledky našich žiakov. A o to by nám malo ísť, aby sa zlepšili výsledky našich žiakov. Zároveň dodávajú títo experti. Oni to sami píšu v tých svojich analýzach. Keď sa zvýši úspešnosť našich žiakov v testovaní PISA, dajme tomu o 20 bodov, tak do horizonte ďalších 70 rokov môžeme očakávať nárast hrubého domáceho produktu o 350 miliárd eur. To je strašné číslo. Oni nechcú. Zvýšenie hrubého domáceho produktu znamená, že sa zvýši blahobyt celej krajiny. A toto je to podstatné, čo oni nám zamlčujú. Tie analýzy tam majú a nerobia to. A to je na to najhoršie. Ešte jedna poznámka, aj sme mali v pondelok sestry a vieme, že aj školstvo a zdravotníctvo sú tie dve oblasti, ktoré sú najviac zanedbávané. Jeden môj priateľ to výstižne zhrnul. Ak nebudeme investovať do zdravotníctva a školstva, budeme chorí a hlúpi. Hovoril som to jednému redaktorovi a on mi povedal, viete čo, pán Kočan, ja sa bojím, že už chorí a hlúpi sme. Máme jedný z najhorších výsledkov v testovaní PISA, máme jednu z najnižších priemerných očakávaných dĺžky života. To sú kritické ukazovatele, na ktorými by sa mali zamyslieť. Ďakujem. A dajme ešte jednu šancu slovenskému školstvu. Nerobme viac to, čo nefunguje. Nemôžeme ísť ďalej touto cestou, lebo nevedie správnym smerom a veci sú stále horšie. Zmena je nevyhnutná. Naši učitelia to dali jasne najavo a potrebujú našu podporu a podporu celej spoločnosti. A tak ja hovorím ešte raz za rodičov, máte našu plnú podporu. Vydržte a my sme ochotní vydržať niekoľko dní a niekoľko týždňov, lebo to celé má zmysel. Ďakujem. Vyzerá to na dlhšie ako niekoľko dní, ale vydržíme, že?
Vydržíme! Vydržíme! Je to ich ústavné právo, takže treba rešpektovať ich vyjadrenie názoru a ja si myslím, že v Kútiku duše takisto sú s nami. Niektorí sú takí, ktorí si to nemôžu dovoliť, pretože zarobia naozaj minimum a to je pravda. A jednoznačne všetci ostatní, ktorí si vyjadrili a myslím, že učitelia, zdravotné sestričky to nakopli. Tak je to ich právo, mali by sa nad tým zamyslieť, to vzdelávanie, celý ten systém vzdelávania je zaostalý, nepáči sa mi, ako to beží, ale je to právo každého nezúčastniť sa. Ja napríklad mám veľké výhrady proti krúžkovej činnosti, proti tomu, že počas Nežnej revolúcie, ktorú som zažila už ako 30-ročná, sa bojovalo za to, že deti nemajú byť v starostlivosti učiteľov takmer celý deň, ale že majú byť vo svojich rodinách napríklad. A kde sme? Deti sú v škole do nekonečna s učiteľmi. Ja keď počujem, že nejaký podnikateľ, pán sa vyjadruje, že odučíme si 4 hodiny a ideme domov, to je vrchol. A rodičia sú v robotách do nekonečna. Rodičia sú v robotách soboty, nedele. Ja to chápem, ja som v škole v živote nikoho neurazila. Deťom hovorím, že chápem rodičov, koľko musia robiť, sú mimo nich. Mrzí ma a včera ma veľmi zabolelo, že počula som 2 predavačky v pokladni, ktoré urážajú učiteľov. Čo by sme chceli? Čo má ona s deťmi robiť? Takisto, ja vyzývam verejnosť, vyzývam rodičov, vyzývam kolegov, ktorí sa nezapojili, aby si to premysleli a aby niečo urobili, aby nás podporili.